Vytvárajú sa nám tu kryštály rôznych kovov v roztoku vodného skla. Pridali sme tam katióny kovov, napríklad nikel, meď, kobalt. A ono tým, že sa tam dostane ten katión do kontaktu s vodným sklom, vytvorí sa tam taká tenká vlana, ktorá zadržuje ten katión kovu, ale vodu nie. Voda teda prechádza, vytvára sa tam tlak, vlana sa nakoniec roztrhne a katión kovu sa vyleje do prostredia a tento proces sa opakuje a tým rastú tieto kryštály, ktoré môžete tu vidieť. Toto je staršie, toto bolo správne trochu neskôr a toto je také najnovšie. Vidíte, že tuto vlastne už oveľa viac narastli tie kryštály ako tu. Môžeme počítať. Toto je Elena Ríšková, ona sa tiež minulý rok zúčastnila v chemickej olympiáde kategórie A a na celoslovenskom kole sa umyslíme 11. miestu. To je modrá banka, ako vidíte, tak je presvitná. Keď ju trochu pretrepáme, tak ona je to než modré. Vidíte, že modré. Toto je spôsobené oxidačno-redukčným dielom medzi glukózou a metylénovou modrou, ktorá je tuto. A vlastne tá metylénová modrá sa zredukuje na metylénovú bielu, ktorá je bezfarebná. A kvôli tomu je možný ten prechod. Ako vidíte, tak už sa to osfarbilo, ale zase keď to pretrepeme, tak je to modré. Kurda, ochranu tiež zúčastnil chemickej olympiáde kategórie C, No fajn. Čiže tiež tu mám pre vás pripravený na taký efektný pokus. Máme tu teda liek, ktorý je aj tu, ale ja budem používať tento skúmavke a našim cieľom je zapáliť tento liek bez použitia zapáliek alebo akéhokoľvek ohňa, iskier a podobne. Čo na to použijem? Použijem na to halogénny draselný hypermangán, možno poznáte, ale sa s ním narábali už niekedy. A kyselinu sírovú. Keď tieto dve látky spolu zreagujú, tak okrem toho, že môžete vidieť, sa z fialového hypermangánu zreaguje na zelený oxid manganistý, ktoré je veľmi silné oxidačné činidlo, ktoré keď sa dostane do kontaktu s týmto etanolom, tak s ním bude bodlivo reagovať za vzniku teda ohňa. A ešte si sem pridám trochu syranu jednatého. Ako ste mohli vidieť pri plameninových skúškach, že rôzne katióny kovov farbia plamenia na rôzne farby, takisto aj katióny mede farbia, konkrétne na zeleno. Dám ho takto sem, ale vzhľadom k tomu, že väčšinou mi rýchlejšie vyhorí ten etanol, ako sa zmení tá farba, tak vám teda ukážem ešte aj túto vedľa, ako by to malo teda vyzerať. Čiže po krátkej dobe môžete vidieť, hlavne z tejto strany, potom, čo vám dám vedieť, sa tento klasický plameň zmení na plameň zelený. No ale vráťme sa k nášmu pokusu, čiže mám tu etanol, syrovku, hypermangán, pridám etanol, hovorím to na zeleno. A už nehovorím na zeleno, ale hovorím. Mohli by sme teraz zúčastnil tiež olympiády kategória A, celoslovenské kolo 5. miesto, kategória B 1. miesto, zúčastnil sa aj medzinárodných súťaží EUSO a ISO a získal striebornú medailu. Tak ja som si pripravil pokusný stasovka, ide o tetelný rozklad dichromanu a amonného a on sa rozkladá na dusík, vodu a oxid chromity. Dusík a voda sú plynné látky, teda vodná para, to sú plynné látky a ako unikajú do zmesi, tak to vytvára dojem sopky.
Teraz by sme prešli k nášmu poslednému pokusu.